Koncom októbra otvorili v špeciálnej základnej škole v Prievidzi viacmyslovú miestnosť. Zriadená je v zmysle holandskej multistimulačnej metódy z New Zealand. Dostala názov Bublinka a slúžiť bude na zlepšenie kvality života a rozvoj osobnosti predovšetkým postihnutých detí. V špeciálnej základnej škole je 130 žiakov, 40% z nich je stredne a ťažko mentálne postihnutých a autistov. Vzdelávaniu práve tejto skupiny detí má pomôcť multisenzorická miestnosť. V podstate cieľom týchto všetkých aktivít v tejto miestnosti je práca s kompenzačnými pomôckami, ktorá vlastne tlmi alebo stimuluje senzorickú činnosť jednotlivca. Je dôležitá hlavne v tom, že tu môžete zblížiť sa viacej s deťmi. Deti tu môžu relaxovať, sú stimulované k činnosti alebo naopak, keď potrebujú, tak si tu oddychnú. Viacmyslová miestnosť je rozdelená na dve časti, bielu a čiernu, ako kontrast dvoch farieb. Sú v nej vysoko sofistikované pomôcky, ktoré pomáhajú stimulovať všetky ľudské zmysly: zrak, čuch, chuť, hmat a sluch. Týmito všetkými prístrojmi aj v bielej, aj v čiernej miestnosti rozvíjame u detí hlavne zrakové vnímanie, pretože je tu veľmi veľa, ak sa pozriete okolo seba, svetelných efektov, projektor, ktorým premietame rôzne motívy na stenu, či už motívy prírody alebo rôzne iné v rámci edukácie. V bublinke dieťa nie je nútené do žiadnej činnosti. Učiteľka s ním zostane pracovať pri tom, čo si samo vyberie pri vstupe do miestnosti. Pri terapii sa berie do úvahy aj stupeň postihnutia dieťaťa. A hádaj, čo máš v rúčke? Neviem. No, tak si to pochytaj. Pochytaj si to, môžeš si dať aj druhú ruku do vreca. A pochytaj si to, čo máš v ruke a skús porozmýšľať, čo to tam máš. Loptu máš? No pozrieme sa, či je to ona. Výborne, perfektne, Slavka uhádla. Zriadiť v škole multizmyslovú miestnosť nebolo jednoduché. Náklady sa vyšplhali takmer na 4500 eur. Peniaze škola získala z 2 nadácií a 2 občianskych združení. Zámerom vedenia aj učiteľiek je pomôcky postupne doplňať. Záležať to bude od finančných možností školy. Nebyť naozaj týchto dobrých ľudí a našich, teda mojich šikovných kolegyň, tak my by sme si nedokázali ako pomôcť nášho rozpočtu, lebo naozaj to bolo dosť nákladné. Prvé skúsenosti z fungovania viacmyslovej miestnosti hovoria v jej prospech. Deti sem chodia radi. Najviac sa ujal loptový bazén. Slúži na zrakové a hmatové vnímanie, pretože loptičky sú farebné a majú rôzne povrchy. Bez pozornosti neostáva ani vodný stĺp s plávajúcimi rybami a naháňajúcimi sa bublinami. Pomocou tlačidiel môžu deti meniť jeho farbu. A neboli by to deti, keby ich nezaujal i náš mikrofón. Úlohu redaktora si na malú chvíľu vyskúšal Paťko.